V auguste 1968, keď vstúpili bratské vojska na naše územie, mala som 11 rokov. Ako dieťa som to prežívala veľmi intenzívne, ale bohužiaľ nie ten priamy vstup vojska, pretože moji rodičia nám chceli dopriať ešte posledný týždeň prázdnin a odviezli nás k starým rodičom na samotu medzi Marcelovou a Svätým Petrom, teda terajším Svätým Petrom, vtedy to bol Dolný Peter. No a odišli do Bratislavy a nasledujúci deň, ako odišli do Bratislavy, my sme tam zostali len so starými rodičmi, s koňom, s krávou a ešte s prasatami. Ráno, keď sa táto veľká udalosť stala, tak prišli sme do kuchyne so sestrou a starý otec sedel pri stole, počúval malé rádio, lebo tam nebola elektrina na tej samote, ale mal teda takú tú tranzistorku s tým malým a veľkým kolieskom. Neuroticky fajčil a ani sa neodvážim povedať na kameru tie slová, ktoré on vyslovil vtedy pri tom rádiu. Tak my sme celkom ani nechápali, čo sa deje. Starý otec občas mával také cholerické výstupy, no ale toto bola situácia veľmi vážna. No, tak stará mama potom hneď zavelila, že treba ísť do dediny a treba nakúpiť chlieb, lebo keď nenakúpi, tak sa musí rozkurovať pec. Takže my sme vlastne ten príchod Rusov zažívali v takej rodinnej atmosfére a prišli sme do Bratislavy až začiatkom školského roka a vtedy sme si uvedomili, o čo sme prišli so sestrou. Takže boli sme z toho veľmi nešťastné. Videli sme už to mesto rozrité, cesty boli rozrité, nápisy boli po domoch, schovávajte sliepky, husy, prišli ku nám bratia Rusi a podobné nápisy, ukazovatele, no ale nevideli sme teda to podstatné, čo videli moji rodičia, teda tanky, to množstvo ľudí na uliciach, napokon aj usmrtenia pred Univerzitou Komenského. Čiže toto všetko som ja už potom zažívala len zo záberov a z fotografií. Ale ten priamy vstup vojska sme vlastne prežívali s naháňaním jedla, to bolo dôležité. A vlastne počúvaním nadávok starého otca. Potom už keď sme nastúpili do školy, tak samozrejme, že už sme si aj uvedomovali závažnosť tej situácie. Pamätám si, že vystúpil hneď v prvý deň náš riaditeľ základnej školy Igor Čajka. Všetci sme vedeli, že sa vykonala hrozná nespravodlivosť. To sme, ako ten detský kolektív, cítili už jednak nabudení aj z domu, aj z toho, čo sa dialo. No a veľmi sme čakali práve na príhovor tohoto riaditeľa, že čo nám vlastne teda povie. A pamätám si, že vyšiel z toho veľmi diplomaticky, priznal, že nás napadli vojska, ale zároveň nás vyzýval k opatrnosti, k pokoju, aby sme teda večer nevychádzali, aby sme zbytočne neprovokovali, aby sme si jednoducho dávali pozor. Takže odvtedy sme boli na jednej strane rozčúlení a na druhej strane sme asi túto výzvu nejak predsa len nejakým spôsobom rešpektovali. No tak ja som vyrastala v rodine, kde sa akosi komunizmus nevelebil. Bolo to aj tým, že teda starý otec bol stredný roľník, tým pádom ho vyhlásili za kuláka, tým pádom našu mamu vyhodili z gymnázia, lebo on odmietol podpísať vstup do družstva, čiže v našej rodine sa komunisti nevelebili. Napriek tomu, že teda môj
vlastný otec bol radovým členom komunistickej strany, ale z toho vznikali teda v rodine aj v ranom detstve rôzne napätia a hádky. Čiže ja som počúvala aj z jednej strany, aj z druhej strany. No ale po smrti môjho otca už potom ten názor mamin jednoducho prevážil a komunizmus bol pre nás čosi ako to nevyhnutné zlo, v ktorom sme jednoducho museli existovať. Ale nemôžem zase povedať, že by sme boli nejaká akoby prenasledovaná rodina. No ale neboli sme teda rozhodne tomu nejak naklonení. Škola samozrejme, že nás vychovávala v inom duchu. Takže ten systém umožňoval nám vlastne základné podmienky pre život. Že zabezpečení sme boli, pokiaľ ide o stravu, pokiaľ ide o ošatenie. Rovnako v tej škole sme vzdelanie dostali také, aké sme dostali. Napokon ja si zase až tak veľmi sťažovať nemôžem, pretože už mňa nepostihovali takéto nejaké represie, čiže ja som skončila gymnázium. Po skončení školy, alebo už počas gymnázia som vedela, že sa chcem orientovať humanitným smerom. Takže absolvovala som dvojročné nadstavbové štúdium kultúrno-výchovnej práce. Týmto smerom som sa vlastne chcela od detstva orientovať. No a potom som pokračovala na novozriadenom odbore Teória kultúry. Tak samozrejme, že všetci sme vedeli v tejto oblasti, že ten komunizmus je spoločenské zriadenie, ktoré nás postihlo a teda v ktorom musíme nejakým spôsobom existovať. Je pravdou, že mali sme dojem, že sa neskončí. To najmä na tej vysokej škole v rozhovoroch s kolegami všetci sme teda veľmi často pretriasali problémy, ako je lepšie, čo je lepšie na západe, pretože predsa len už v tých koncom 70. rokov nastával nejaký možný kontakt so zahraničím. To znamená prísun literatúry alebo platne. Napríklad sa vtedy dali nejakým spôsobom preniesť časopisy niektoré. No, pre nás takých obyčajnejších Burda bola taká akoby vzácna, alebo teda iné módne časopisy. No ale platne tie boli taká akoby vzácnosť tiež, ktorú sme si buď vymieniali, alebo požičiavali. Čiže na tej vysokej škole sme si uvedomovali, že žijeme v nejakom istom oklieštení, z ktorého sa snažíme nejakým spôsobom ani nie, že dostať, ale aspoň cez tie skulinky pretiahnuť, čo sa z tej západnej kultúry dalo dostať. Ale mali sme dojem, že teda to bude asi do konca nášho života. Čiže to sme veľmi často tak rozmýšľali, že bože, ako budeme žiť v tomto močiari, keď už sme vedeli samozrejme, že teda tá možná existencia je a to snívanie o tom, ako by nám bolo dobre, alebo lepšie, mohlo byť lepšie, tak samozrejme, že fungovalo. Ale nikomu z nás v tom čase nenapadlo a musím sa priznať, že dokonca už aj v 80. rokoch, keď som pracovala, tak som nepredpokladala taký nečakaný zlom v tom 89. roku. Pamätám si, že to už, keď som pracovala aj tu v Osvetovom ústave od roku 1984, tak tá atmosféra sa už samozrejme uvoľnila, už sme si mohli povedať kadečo, už sa dalo kritizovať, aj dokonca tú komunistickú stranu sa, kde tu dalo alebo aspoň jednotlivých ľudí bolo možné kritizovať. Nehovoriac o tom, že reči v rodine a kde si v tých užších krúžkoch ako boli absolútne otvorené. Ja si zase nemôžem povedať, že by som si musela dávať nejaký špeciálny pozor na reči v 80. rokoch. Naozaj to uvoľnenie bolo väčšie. Ale nečakali sme to. Viem, že v 89. roku sme robili dielňu, teda od 86. sme robili každý rok dielňu a v 88. v Martine bola naozaj veľmi voľná, veľmi slobodná. Tam napríklad Miloš Karásek a Blaho Uhlár
s dielňou vytvorili obraz takého toho ostnatého drôtu z ľudských tiel. A to sa priznám, že aj som zamrzla na chvíľu, lebo si hovorím, Kriste Pane, tak ak to tu niekto zaznamenáva alebo nakrúca, tak ešte dúfam, že celá dielňa nepôjdeme niekam odtiaľto hneď priamo zeleným Antonom. No, takisto na ďalší rok v 89. sme v Čadci robili dielňu pri Petrovi Jilemníckom. Tam bola velikánska socha, hádam 3 či 4 metrová. No tak tiež Blaho tam vlastne vytvoril aj s takým nejakým filmovým malým štábom lezenie na tú sochu, doslova také ako si aj zneváženie, aj zneúctenie. Pamätám si, ako som rýchlo teda nahrávky z tejto dielne odnášala, ani nie že do Bratislavy, ale kde si na našu chalupu a tam som to teda ukrývala na povale, že aby tiež niekto neprišiel na to, čo sa tam proste stváralo. Čiže tým chcem povedať, že tie veci sa už v tom komunizme, ako v tých 80. rokoch uvoľňovali ale aj napriek tomu som stále ešte nečakala, že by mohlo dôjsť takému nejakému generálnemu zlomu, pretože tá Gorbačovová perestrojka ako keby naznačovala, podobne ako začias Dubčeka, že aj z toho socializmu sa proste bude dať niečo vykreovať. No. Ale tak prišiel potom november a ten to generálne zlomil, čiže už nebolo potrebné schovávať žiadne nejaké ani kazety, ani nič. No a ten vývoj sa už potom posunul trošku iným smerom. No, sú teraz mnohé názory, ktoré porovnávajú minulosť a súčasnosť. A v tých názoroch nachádzame dosť rozdielne stanoviská, to je pravda. My sme prežili socializmus, sme tu a keď mám objektívne porovnávať minulosť a súčasnosť, môžem povedať, že mne napríklad zomrel otec. Ten socializmus istým spôsobom pomohol našej rodine z hľadiska sociálnych dávok, pretože sirocký dôchodok som dostávala. Možno aj vďaka štipendiu som bola schopná vyštudovať vysokú školu, pretože v tom čase nebolo veľa možností na zárobky. Počas vysokej školy, keďže som mala ešte 2 sestry a mama nás potom už vychovávala sama, tak musela som si hľadať nejaké finančné zdroje, lenže vtedy chlapci chodievali do prístavu vykladať vrecia za mojich čias, no a my sme mohli chodiť tak do výroby pracovať a tam sa dalo zarobiť nejakých pár korún. No ale keďže už na vysokej škole som chcela študovať naozaj zodpovedne, no tak som nastúpila na nočné. A je pravdou, že veľmi dlho som to nevydržala a ten sociálne štipendium, ktoré som dostávala, neskôr potom aj prospechové, ba dokonca aj mimoriadne, mi naozaj pomohlo. A to musím zase povedať, že nie som si celkom istá, či by som vedela bez tejto podpory štátu tú vysokú školu dokončiť. Pretože nemala som taký silný organizmus, ktorý by bol schopný ťahať noc a deň a noc. Čiže to bola teda jedna podpora a pomoc, isté sociálne zabezpečenie ľudí, ktorí mali, dajme tomu, slabšie sociálne alebo rodinné zázemie. Ďalšia vec, ten systém obyčajným ľuďom bol schopný zabezpečiť prácu. Už nehovorím, že vždy vynikajúcu, ale vlastne zamestnanie bolo povinné. Vlastne ten, kto nemal v občianskom preukaze zamestnávateľa, no tak to, dá sa povedať, bolo dosť nepríjemné. A tam dokonca hrozil trestný postih, ba dokonca až väzenie, mám taký dojem. Takže ten socializmus istým spôsobom sociálne človeka ukotvoval,
ale zároveň ho aj tú kotvu mu skracoval podľa svojich predstav. To znamená, že jednoducho už nebolo možné sa potom odpútať veľmi. A najmä tie povolania, alebo teda tí jedinci, ktorí boli schopní a mali ambície, mali v podstate dve cesty. Buď mohli vstupovať do komunistickej strany, aby mohli kariérne rásť, alebo teda potom museli hľadať nejakú cestu úniku. Čiže pre tých ľudí, ktorí sú schopní a proste majú nejaký oveľa širší diapazón tvorivosti, schopností, tak pre tých ten systém bol naozaj limitujúci. V súčasnosti môžeme povedať, že ten priestor je do značnej miery otvorený. Nehovorím, že sa tu nedejú nespravodlivosti. Naozaj však vidíme, čo sa aj v posledných dňoch deje, ako sa odkrýva korupcia, o ktorej sme tiež vedeli. Tak ako sme vedeli za toho socializmu, že tí komunisti a komunizmus nie je nič ideálne, tak rovnako aj teraz všetci sme vedeli, čo sa tu deje, len jednoducho sme teraz šokovaní z tých detailov, ktoré sa vyplavujú na povrch. Ale tento model rozhodne teda dáva priestor, teda väčší priestor prejaviť sa teda tým ľuďom, ktorí sú schopní nejakých väčších diel, alebo teda aj väčších, ako vidíme, nie celkom čistých, alebo dokonca až veľmi nečistých diel. Čiže ten priestor je v tomto prípade otvorený a jedinec v ňom, slabší jedinec sa v ňom zrejme ťažšie orientuje. Dôkazom toho je hromada bezdomovcov, ktorých vidíme, že jednoducho to sú ľudia, ktorí, dajme tomu, sa dostali kdesi do nejakých nešikovných podmienok sociálnych, ktoré možno za socializmu by boli riešiteľné, alebo možno aj riešené, ale v súčasnosti jednoducho sa necháva väčší priestor tomu jedincovi, aby si mohol nejakým spôsobom tvorivo ten svoj život zabezpečiť alebo vyriešiť. No tak nie každému sa to darí, pretože asi nie každý z nás je obdarený rovnakým intelektom, rovnakými schopnosťami, rovnakou štartovacou čiarou, to znamená rodinným zázemím a sociálnym zázemím. Takže títo ľudia naozaj trpia. Vidíme to napokon aj v tých rómskych osadách po niektorých. Tak keď sa tam dieťa narodí a iné v živote nevidí, no tak ťažko možno od neho očakávať, aby podalo nejaký vrcholný, osobitý individuálny výkon. No ale zase na druhej strane vidíme, koľko schopných ľudí nám funguje v zahraničí na rôznych postoch. Či sú to architekti, či sú to vedci, či sú to politici. Takže ten diapazon životných možností je teraz ďaleko, ďaleko väčší a záleží potom už teda na predpokladoch toho jednotlivca, ako je obdarený a ako vie s tými svojimi darmi narábať a v živote ich využiť. Aký máš vzťah k demokracii ty? No, ja to tak poviem jednoducho. Dosť som zástankyňa názoru, že demokracia odtiaľ potiaľ. Hovorí sa, že demokracia je vláda ľudu. Teda to nás ešte kedysi, ako si sme mali takú tú všeobecnú poučku, je vláda ľudu. A ľud, ako som pred chvíľou spomínala, je naozaj všelijaký a pestrý. Jeden má nároky obrovské a bez ohľadu na to, čo nimi spôsobuje. Ďalší tie nároky má možno malé, alebo sa ani neodváži so svojimi nárokmi predstúpiť pred iného človeka a v tomto prípade dochádza naozaj takej akoby likvidácii týchto ľudí. Takže demokracia podľa mňa je systém, alebo teda mal by byť systém, tak,
Mal byť systém, v ktorom existujú pravidlá a tieto pravidlá by sme mali dodržiavať. Len bohužiaľ, musíme si to povedať celkom otvorene v našej spoločnosti, a to je trošku, tak povedala by som, že aj naša národná mentalita. My sa snažíme vlastne tie pravidlá, aj keď si už teda určíme, aj sa na nich dohodneme, tak nasledujúceho dňa ráno špekulujeme o tom, ako tieto pravidlá porušiť, alebo ich obísť, alebo podliezť, alebo nejakým spôsobom zlikvidovať. Čiže v tej situácii si ja naozaj kladiem otázku, do akej miery sme pripravení na demokraciu. Samozrejme, že je to dlhodobý proces. Môžeme sa len nádejať, že každá ďalšia generácia bude pripravovať tých svojich potomkov na to, aby sa učil tie pravidlá nejakým spôsobom dodržiavať. A to jednoduché pravidlo, že vlastne moje nároky, moje ambície a moje požiadavky sa musia končiť tam, kde ohrozujem požiadavky, základné požiadavky niekoho druhého, tá by mala byť samozrejmá. Ale to chce vlastne ten dlhodobý vývoj a aj vzdelanie, aj citlivosť, aj uvedomelosť. Jednoducho človek musí cítiť zase, že tu nie je len sám ako individuum, ktorý má svoje nároky a právo na život, ale že sa naozaj musí cítiť ako súčasťou okolia, súčasťou celku. A toto možno nám trošku chýba, že nevieme žiť, čo nás zase ten socializmus tlačil, že musíme žiť pre kolektív a pre vec socializmu, tak v súčasnosti myslíme samozrejme predovšetkým na seba a v tej demokracii je dôležité aj myslieť na celok a na kolektív, v ktorom jednoducho vyrastám. To zladenie, nájsť tú harmóniu medzi mnou a okolím je samozrejme tým veľkým umením života nie len jednotlivca, ale predovšetkým celej spoločnosti. A keď sa to podarí, tak tedy môžeme hovoriť o demokracii. No ale zatiaľ nie je možné, aby sme sa stretali v demokracii jednoducho s takými prejavmi, aj keď už tá mafia nerozpúšťa v kyseline, ale keďže sa tu stále ešte stretávame s tým, ako môžem kde koho ošmeknúť a prisvojiť si, či už jeho majetok, alebo proste použiť ho na nejaké svoje účely, tak pokiaľ takto budeme zmýšľať, tak si myslím, že o demokracii môžeme stále viac menej len hovoriť. No čo je pre mňa sloboda? Za socializmu sme sa učili, že sloboda je poznaním nevyhnutnosti, aj keď to nebolo aj keď to nebola vymyslená definícia nimi, ale už filozofovia predtým sa takto vyjadrovali. Mňa v slobode dosť ovplyvnil román Arnolda Bronnena, nemeckého autora, o Ezopovi. To je román o známom bajkarovi a otrokovi, ktorý prežil veľmi taký vlastne uzavretý život. Bol otrok v bani a neskôr sa až dostal do rodiny. A on vlastne ma uviedol do toho, že sloboda je vlastne stav vedomia a mysle. Že aj v tej bani a v tých veľmi zložitých a veľmi ťažkých podmienkách, akých bol, on bol slobodný v predstavách a bol slobodný v myslení. To je teda asi prvý základný predpoklad preto, aby človek si mohol dovoliť vo svojom vedomí zájsť myšlienkami a predstavami kamkoľvek, kam chce. Reálna sloboda samozrejme, ale potom očakáva, alebo teda človek očakáva v reálnej slobode, že tieto myšlienky a svoje predstavy bude si môcť v realite splniť a nejakým spôsobom si ich aj fyzicky realizovať.
To už býva ťažšie a zrejme asi tu máme potom niekedy ten pocit, že nie sme dosť slobodní, pretože buď sme v tom uzavretom priestore ako za socializmu, alebo nemáme teraz dostatok finančných prostriedkov, aby sme mohli, ja neviem, cestovať po svete, alebo podnikať, alebo žiť si luxusne. Ale sloboda pre mňa zostáva jednak v snahe naplniť si život v tých podmienkach, aké mám, čo najbohatšie, a zároveň snažiť sa prekračovať obmedzenia, ktoré nám nie vždy život a okolie vytvára, ale ktoré si niekedy vytvárame aj sami. Už buď tým, že buď podliehame nejakým predsudkom, alebo že si aj sami častokrát niekedy racionálne, ale niekedy aj iracionálne vytvárame určité bariéry. Ale tiež sa to vlastne musí spájať aj s určitou dávkou zodpovednosti a takého nejakého zdravého rácia. Tak Palach to bola výnimočná osobnosť, ktorá zasiahla do našich životov. Myslím si, že do môjho života aj myslenia a uvažovania o spoločenskej zodpovednosti dosť výrazne. Lebo ten 68. rok sme prežívali v rodine dosť intenzívne. A po tom obrovskom nadšení, ktoré v 68. tu bolo v spoločnosti, lebo to uvoľňovanie bolo spojené s veľkými nádejami ľudí. Ľudia chodili vtedy pracovať cez soboty, hoci sa pracovalo, ale ešte navyše s veľkým nadšením. Zbierky sa robili. Proste tie emócie, pozitívne emócie roku 1968 v tom národe boli obrovské. To sme cítili aj ako deti. A to, čo sa vlastne udialo potom v auguste, tak to bol obrovský zlom v tom, že tie krídla sa absolútne polámali. A tá spoločnosť to naozaj prežívala veľmi ťažko, však napokon tie fotografie to dokumentujú asi najlepšie z tých prvých dní, že to bol obrovský zlom. Možno teraz sa také niečo deje v Afganistane. A elity národa, to znamená aj ľudia vysokoškolsky vzdelaní, študenti, proste týmto mladí ľudia trpeli asi najviac. My sme boli ešte deti, takže vlastne sme sa pripájali väčšinou k tým emóciám tých, s ktorými sme žili. Čiže viem, že táto správa bola v našej rodine ako veľmi, veľmi tragická. Mama bola z toho takmer ako hotová, pretože u nás teda ako ten dubček visel dlhé roky aj počas nasledujúcich rokov. Takže Palach to bolo meno, ktoré si proste asi ako Kuciak, tak by som to mohla prirovnať. Čiže to bol taký otras aj v našej rodine. No a vtedy si pamätám, bola veľká zima v tom januári a aj kondolenčné listiny sa vtedy podpisovali. Viem, že boli pri univerzite pri filozofickej fakulte, ako sa ide na Starý most, tam pred tým mýtnym domčekom, tak tam bola kondolenčná listina a pamätám si, ako 11-ročná som si pokladala za svoju povinnosť spoločenskú aj teda ľudskú, že to jednoducho musím ísť podpísať tú kondolenčnú listinu. Tak sme tam mrzli v tom rade, ktorý bol teda veľmi dlhý. Ani rukavice som nemala. Pamätám si na tú hroznú zimu, ale som si hovorila, to pre toho Palacha ja musím urobiť. Takže vtedy som
jedine takto nejak prispievala, ale to mi ešte nestačilo, lebo na druhý deň som ešte vytiahla aj svoju sestru o 3 roky mladšiu a aj tá musela ísť podpisovať, takže spolu sme boli podpisovať teda kondolenčnú listinu za Jána Palacha. Samozrejme, ten pohreb sme teda sledovali už väčšinou len z fotografií, no ale doznievalo to v nás veľmi silne. Pre mňa, myslím si, že to žilo aj naďalej. Bola to pre mňa neuveriteľná vec, že niekto dokáže priniesť obetu, respektíve nájsť takú formu boja, v ktorej nebojuje s nepriateľom, ale vlastne obetuje sám seba. Takže to pokladám za jeden mimoriadne výnimočný čin mladého človeka. Ako som si neskôr potom o ňom prečítala, tak to nebola náhoda. To bol človek, ktorý veľmi aktívne žil, napokon ktorý bol aj v Rusku, aj na západe, čiže vedel, o čom je život, vedel, o čom je spoločnosť, mal predstavy, vedel, že nechce študovať ekonómiu, ale chce sa venovať filozofii, čiže bol to človek jednoznačne z tohoto hľadiska citlivý, inteligentný a uvedomelý. A ja si tak myslím, že možno keby to nebol Palach, možno asi by to bol niekto druhý. Pretože v ňom ako keby sa naozaj skoncentrovali tá sila tých emócií, ktorými sa žilo v tom 68. a ktoré boli jednoducho zlomené. K takémuto asi nejakému, nechcem povedať, že výkonu, ale proste aktu zrejme asi muselo dôjsť, lebo tá bolesť a tá nespravodlivosť, krivda a zúfalstvo boli naozaj neskutočné. Čiže ona sa zrejme asi do takéhoto nejakého činu musela zhmotniť a tento Ján Palach to vlastne ako keby zobral na seba a túto vec uskutočnil. Pre našu generáciu, čo sme študovali vlastne na strednej a vysokej škole v 70. rokoch, to bolo veľmi dôležité, pretože samozrejme, že tá škola vychovávala nás a aj keď sme marxizmus, leninizmus brali ako takú povinnosť, ktorou sme museli prejsť, ale isté tlaky tu existovali. Čiže nebol by možno až taký veľký problém, keby ešte 10 ročie ten tlak trval, že by proste z nás a z celých tých generácií proste vychovali ľudí, ktorým by chýbalo kritické myslenie, ktorí by sa neodvážili vlastne veci kriticky pomenovať. Vidíme to napríklad v tej Severnej Kórei, ako to vyzerá. A tento skutok toho Palacha, ten sa nám vždy pripomína, lebo aj keď to už sa verejne neoslavoval, alebo teda nepripomínal sa tento deň, ale jednoducho my sme vždy vedeli. To jednoducho my sme si v tom januári toho Palacha, alebo aj koľkokrát pri rozhovoroch sme o ňom hovorili. Hovorilo sa o tom, aký to malo zmysel, či to malo zmysel a podobne. Čiže zostal pre nás vždy ako isté memento, že nech sa tu budú diať neviem aké tlaky, ale istá cesta z tých tlakov je, aj keď teda takáto katastrofická. Čiže on pre nás zostal akoby taký nejaký morálny výkričník, že neverte zase tomu, čo všetko sa vám tlačí. Jednoducho vždy tu treba nejakým spôsobom aj premýšľať a konať. Takže pre mňa rozhodne ten jeho čin zostáva činom mimoriadnym, ktorý ja si veľmi vážim, lebo siahnuť si na život alebo odovzdať svoj život pre vec kolektívu alebo pre vec v tomto prípade ani nie že národa, ale 2 národov, je pre mňa záležitosťou naozaj, ktorej sa treba pokloniť stále. Ešte sa tak narýchlo spýtam, 11 minút máme. Či si myslíš, že v nás niečo zostalo také komunistické alebo socialistické?
Myslím si, že zostalo. Ja neviem, no, zostalo socialistické, lebo taký ten pocit, že musím si niečo z toho majetku zobrať, alebo niečo musím niekde ošmeknúť. To proste, ako mám dojem, že to pretrváva stále. Už teda v iných tých formách, ale stále nám chýba taká nejaká čestnosť, otvorenosť a dodržiavanie spravodlivosti nielen pre seba, ale vo všeobecnosti v živote. Toto si myslím, že to sme ešte nejakým spôsobom nedosiahli. A čo v nás zostáva? Tak zostávajú tendencie ovládať ľudí. Ale neviem, či je to len záležitosť socializmu. No to jednoducho tým, že sme tiež tvor stádovitý a to stádo istým spôsobom máva svojho vodcu a ten vodca proste potom sa snaží ho nejakým spôsobom kočírovať a riadiť a používať a zneužívať, tak jednoducho to tu samozrejme, že zostáva. No, to už potom od každého jednotlivca záleží len od jeho kritického myslenia, do akej miery je ochotný sa tomu stádu a prípadne nejakým tým myšlienkam podriaďovať, alebo zasa ich odmietať, alebo teda tvoriť niečo nové a pokúšať sa o vlastné vodcovstvo. Aj ty si niečo objavila také v sebe, alebo čo by ako keby pramenilo z toho vyslovene toho obdobia, že máš pocit, že to má korene vlastne v tomto? No myslím si, že vo mne pretrváva taký ten pocit zodpovednosti za kolektív. Alebo fungovať v rámci kolektívu. Hej? Čiže to si myslím, že to v nás zostalo. Myslím si, že možno taká nejaká väčšia miera presadzovania si svojich individuálnych predstav a názorov je vo mne trochu ako keby potlačená. Čiže ja to cítim aj v rodine, možno aj tým, že som bola najstaršia, ale vždy mám ten pocit, že najprv sa musím postarať o druhých, najprv musí byť ten celok v poriadku a potom teda budem myslieť aj na seba. Čiže toto vo mne zostalo a neviem, či je to dobré alebo zlé, ale ja si myslím, že toto je celkom dobré, čo vo mne zostalo. A potom taká tendencia byť voľnejšia, slobodnejšia, otvorenejšia. Táto možnosť bola za toho socializmu trošku limitovaná a to cítim, že to sa možno v mojom živote nie veľmi rozvinulo. Jarka, keby žil dnes Palach, myslíš, že by sa upálil? Alebo že by sa niekto ako Palach upálil? Keby vznikli také spoločenské podmienky, ako vznikli v tom 68. roku, myslím si, že áno. Myslím si, že áno, lebo vždy sa nájdú jednotlivci, ktorí majú vyššie city, ktoré presne ako cítia za tú spoločnosť, ktorí majú ten dojem, že nesú ťarchu zemegule na svojich ramenách. Nie je ich veľa, ale sú. Momentálne takéto pomery tu nemáme, čiže zrejme aj preto sa takýto čin neočakáva, pokiaľ teda niekto si nerieši nejaký svoj osobný život. Ale v takomto spoločenskom rozsahu momentálne si to neviem predstaviť. Ale viem si predstaviť, že aj dnešný mladý človek, keby sa tie pomery zmenili
keby došlo tu k takej situácii, dajme tomu ako v tom Afganistane alebo podobne, že by sa výnimoční jedinci našli. Vrátila by si sa späť ešte do tej doby? Do čias socializmu? Neviem, či to je nevyhnutné. Vývoj napreduje. Vrácať sa je dobre v spomienkach, ale v živote treba ísť dopredu ďalej.